Odoberajte kanál Politika v kocke a už nikdy neprídete o tie najaktuálnejšie novinky z politiky. Začal sa koaličný bojkot. Koaličný poslanec hosťoval u Kovačiča Mazurek nešetrí kritikov, musíme ich poraziť, nie im pomáhať. Hostom v debate v novej internetovej televízie 360, ktorú len v nedeľu spustil ex-moderátor Markízy Michal Kovačič, bol v pondelok 18. Novembra Roman Michelko z koaličnej strany Slovenskej národnej strany na účasť koaličného politika v diskusii zareagoval europoslanec Milan Mazurek z mimoparlamentného hnutia republika. Citujem, chcem požiadať pánov a dámy vo vládnej koalícii. Urobte si s týmto prosím pekne. Poriadok a pridáva video. Som sa nám spoločne podarilo dostať Kovačiča z televíznych obrazoviek vďaka spoločnému bojkotu koaličných strán a hnutia republika zrazu zistil, že jeho liberálni stroskotanci, ktorí si do relácií pozýval, mu veľkú divácku základňu neurobia a televízia Markíza sa tohto šupátka rozhodla zbaviť, keď ohlásil svoj nový projekt. Dúfal som, že bojkot logicky bude pokračovať a že niekto nebude tak naivný. A poviem to rovno hlúpy, aby do jeho relácií išiel a pomáhal mu budovať nový kanál, cez ktorý potom bude systematicky pľud na slovenský národ, haniť ho, špiniť a podporovať nárast progresívnych strán. Mýlil som sa, pretože Roman Michalko exceloval a prijal tuším ako jeden host pozvanie do novej diskusnej relácie s Kovačičom, aby mu tak aktívne pomáhal budovať novú základňu nových divákov a zväčšovať jeho kanál, ktorý on potom samozrejme bude využívať proti Michalkovej vládnej koalícii. Ja toto rozhodnutie skrátka nechápem. Neviem, či to vidíte úplne rovnako ako ja, ale aký zmysel potom malo bojkotovať Kovačiča v Markíze, keď tam Michalko nacupitá rovno hneď potom, ako vybuduje nové štúdio, tak buď na tom bojkote z principiálnych dôvodov trvám, alebo otáčam chrbticou ako chameleón, vždy keď je to potrebné a mám príležitosť sa ukázať. Viete, aj mne vyvolávajú z tohto projektu niekoľkokrát, uložil som si ich čísla a nedvíham im. Pretože skrátka nechcem podporovať toto liberálne a progresívne zlo. Chcem preto milo požiadať pánov a dámy vo vládnej koalícii. Urobte si s týmto prosím pekne poriadny. Ak teda chcete tento bojkot zrušiť a chcete progresívcom začať pomáhať, kľudne v poriadku, len to povedzte otvorene, ale nehrajme sa teda na to, že bojkotujme progresívne médiá a snažíme sa o nejaké vyváženejšie mediálne prostredie a bodom tam Michelko napochoduje, ako keby sa nechumelilo, veci stojíme za svojimi slovami. My v hnutí Republika Slovo držíme teraz to isté čakáme aj od slovenskej národnej strany.